Vraj sú na Slovensku ľudia, ktorí idú po byte a mobil ide s nimi. Oni sú v obývačke, mobil je s nimi. Oni sa premiestia do kuchyne, mobil je s nimi. Idú na vecko a mobil je s nimi. Kúpeľňa, ideš do sprchy, ale mobil musí ísť so mnou. Idem do pivnice, zabudol som si mobil, takže sa vrátim a musím ísť. Musím výjsť do garáže, idem a mobil ide so mnou. Takže jeden z podnikateľských tajných tipov, ktorý ti dám, dostan sa im do mobilu. Keď sa im dostaneš do mobilu, tým ľuďom, budeš stále s nimi. Zvyšuješ pravdepodobnosť, že budú s tebou obchodovať, lebo ľuďom drblo. Oni sú všetci stále na mobile. Sedia 4 mladí ľudia a každý sa pozerá do mobilu. A namiesto toho, aby povedali, chcem ti povedať, cink, mu to cinkne a on mu odpoveda. Čo nám šibe? Odpovedie, áno, šibe. Ale prečo sa na tých mladých ľudí nemôžeme hnevať? Keby nám to dal niekto vo veku 15-17 rokov do ruky, robíte to isté. A ja to isté. Však mne hlavu z riťu pomotal vlk a zajac vajíčka. Pamätáš si? Skoro som nedoštudoval. A teraz, keď si zoberieš, čo to umožňuje, tak to je nenormálne.